Dneska nás čaká náš prvý FIFA 23 pack opening na našom spoločnom účte. Otvoríme si nejaké packy za FIFA pointy, ktoré sme dostali za predobjednanie Ultimate edície. A k tomu otvoríme aj nejaké iné packy, ktoré sme získali z milníkov, nejaké 50 packy Objectives, SBCčiek a podobne. Takže nebudeme to naťahovať, poďme rovno do toho. Hľadaš nejakú stránku s kvalitným futbalovým oblečením, prípadne kopačkami a doplnkami? Tak v tom prípade určite navštív stránku ergol.com. Nájdeš tam veľa vecí svojho obľúbeného klubu a iné doplnky ako kopačky, lopty, všetko možné. Určite si prezvi stránku, niečo si vyber a pri objednávke zadaj kód FUZY pre 10% zľavu z tvojej celej objednávky. To je dosť o ničom pek, ale aspoň tu máme viacero untreadable hráčov. Toto je o ničom pek. Toto by ma prekvapilo, ak by niečo padlo. A je to inform, takže ma to celkom prekvapuje, že niečo padlo. To je easy 10 000 coinov, let's go. Som myslel, že to je tá taká CONMEBOL karta, tak preto som vôbec nereagoval. Som bol pripravený na CONMEBOL kartu. Každopádne toto je môj prvý inform vo FIFA 23 peknutí ľudia. Minulé to bol tuším Caputo, tentoraz je to Domingos Duarte. Poďme sa na to pozrieť, let's go. A ideme z dola. Máme tu Mirančuka, máme tu Deroona, William Carvalho, my uvidíme už toho napravo. Saka, Fabinho, chlapci, náš prvý oficiálny walkout vo FIFA 23 je Fabinho. Padol nám dneska náš prvý inform a padol nám Fabinho a dokonca Areola v duplikátoch, ktorý stojí aj nejakých tých 1500 coinov. Suárez, Luisito, legenda. Kámo, ale povie sa, čo urobili s tou kartou, do boha. Ty kokos, zase ta čtvorka Suárez. Tak ja som bordík, chlapci. No, toto nič. Timo, to je celkom solidná karta. Neviem, koľko stojí, ale máme Tima, máme máme Bellarabiho. No, 10 000 ľudia. Win? Za mňa win, kámo. Počúvaj, Timo, Coman, Bellarabi, to bude solidné. Timo, Coman, Bellarabi. Poďme do toho. Prvý pack za FIFA pointy není board. A je to board? Oh, poď! Jeder! Kalani! Vamos, to je nejak 15 000, ale akože let's go, hneď prvý pack, chalani, krysa. Kámo, tak to je solidný prvý pack za pointy, ukážu sem. No, 20 000 chalani, hneď prvého packu. OK, budeme potom musieť rozmýšľať, že čo predávame, čo si nechávame, ale akože let's go. Reálne myslím, že asi tak možno nejak. Ďalší board, Valverde, Araujo, nice. Vamos, najlepší stredný obranca, Acicho, chalani, akože celkom sa mi to páči. Akože není to zlé. 4000 coinov? Je to inform, Nemec, PZ, je to Hoffman. Kámo, tak ale to je neuveriteľné. Zatiaľ veľmi, veľmi fajn. Hansko! Je to tam, pack opening úspešný. Je tam Hansko. No niečo, tu máme Bordy, Portugalec, PO. OK. Je trošku slabší už tuto. Je to board? Španiel, PO, Carvajal? No, na vás. Dobre, môžeš vyzdvihnúť tie veci asi teda, lebo podľa mňa ten Once to Watch Saliba, to je podľa mňa iba predikcia. Akože nejakí hráči tam asi budú neskôr, si myslím. Možno aj teraz čoskoro, ale ideme dať tie peky, lebo tie sa zídu hneď na začiatok. Minimálne tento 50 pek musíme proste zobrať. O! Aha! Walkout? Walkout! Ruben Dias! Ja som nevedel, že sa nám to dá do storu. Každopádne, ak je toto tradable, počkaj, ja mám taký pocit, že on stojí hrozne veľa aj napriek tomu, že má 63 pace, sekunda. Kamo, hádaj cenu! Osral som sa, nič si nepočulo do mňa, ľudia, ja vám ukážem na streame, čo som práve videl, jo, pred svojou obrazovkou. Jo, má dosratý price range. Je to tradable, no nič. Berardi, not bad. Look the goat! Let's go. Náš posledný balíček za tých hráčov, z tohto tu momenty. Je to inform? OK, je to shit, ale je to inform. Ľudia, let's go. Ďalší inform. Padol nám Hoffman a teraz nám padol Kamada. Takže ďalších 10 000 coinov. Fakt je super, že je to predajné, ľudia. Ak by ste nevedeli, tak v tom momente mód je proste, sú to tradable packy. Takže je to ako keby také zábavnejšie Squad Battles. Tak by som to povedal. Informik, to asi idem quicksellnúť rovno, myslím si, že zídu sa nám tie coiny. Poďme sa pozrieť, čo tu bude za toto kartu. Let's go. Poďme sa pozrieť. Neočakávam nič insane, ale poďme sa pozrieť, či náhodou niečo neprekvapí. Toto bude, je to shit, je to nejaký 80 alebo ani to nie. Je to Mladenovič, katastrofa. No nič, ľudia, ideme otvoriť jeden 50 pack, potom zvyšné packy pootváram ja. Let's go. Prvý 50 pack vo FIFA 23, je to 83 plus guaranteed. Je to, neviem čo to je, laguje mi to. Chorvát, Brozovič.
Je to walkout. Je to entry double samozrejme, takže Brozovič bude skôr fodr. Každopádne, môže byť za ním ešte niekto hrateľný. Je veľa 80-tiek, 81-tiek, 2-ok, 3-ok, 4-ok, 5-ok, ktoré sú hrateľné na začiatku FIFA. Takže teoreticky tam môže byť niekto zaujímavý. Poďme sa na to pozrieť. A bohužiaľ, neni moc. Akože minimálne good fodr, Brozovič je nice. Ale bohužiaľ niekto, že hrateľný vyslovene do týmu, tak to sa nepodarilo. Ale čaká nás tam ešte jeden 50-ka pek a ešte nejaké tie zvyšné peky. Lemer, tak jeho nedávame do SBCčky, chalani. Lamer nám padol, som ani nevedel, že niečo stojí. OK, že by ho dám do týmu nejakým zázrakom, čo môže hrať? Môže hrať EZ-ko. OK, zaujímavé. Možno aj Lamera dostaneme do týmu, chalani. To som si nevšimol, on stojí 20k a padol na untradeable. Poďme skúsiť gold upgrade. Let's go. Není to board, bohužiaľ. God, LO, tierny. To je náhodou aj celkom OK karta, keby náhodou potrebujem premiéry ľavého obrancu. Myslím, že aktuálne ho nezlinkujem do môjho týmu, ale tak to je aj celkom malý win. Akože mne priamo do týmu teraz v tejto chvíli nepôjde, ale keby náhodou niečo mi padne z Premier League alebo dačo, untradeable a prestávam tým, tak tierny sa zíde. 25 kápek, máme tu garantovaného 80+, poďme na to, že by niečo zaujímavé. Je to inform ľudia, ale je to shit inform, bohužiaľ, lebo reflektory sú dole. Je to Ledesma, vieš čo, ja ho možno reálne zlinkujem ako tak. Ledesma je určite discard inform, ale tak zíde sa do SBC. Kolomuani, no ten mi chýbal, chalani, ten mi chýbal. Tí, čo sledujete videá a videli ste videá z prestavby a tak ďalej, tak budete vedieť, o čo sa jedná. Kolo fucking Muani. No nič, tak snáď uvidíme walkout teraz, poďme sa na to pozrieť. 50 kápek, inform. Je to dobrý, je to nejaký OK inform a je to OK. Walkout inform Hoffman 84. Ten nám padol včera, tuším, ale bol tradable. Toto je untradeable. Každopádne, za ním tuším môže byť aj obyčajný walkout, nie ľudia. Funguje to tak ako minulé fifičí, že proste ukáže sa ti špeciálna karta walkout a za ním ešte môžu byť teoreticky gold karty walkouty. Takže ešte môžeme mať za ním, myslím, že hocikoho gold, ak sa nemýlim. Dobre, ukáž to sem. Že by niekto za ním? Alaba! Podľa mňa vinkalani, David Alaba za ním. A jeho asi viem dať aj do týmu. Jeho viem dať do týmu, podľa mňa, namiesto Araucha asi. Zakaria! Ježiš, ja som si to nevšimol. Zakaria! Kámo, oh no, ale čo... Oh no, jak zlinkujem Zakariu? Ja neviem podľa mňa Zakariu zahrať. No nič, Hoffman, good inform do SBCčky. Alaba, wow, 45k. Chalani, David Alaba 45k. A Zakaria... 35k. Kámo, tak to je big win. Je to untradeable, ale big win, kámo. Oh, shit. Takže videli ste, čo nám všetko také popadalo, no ale to není všetko. Ešte okrem toho, mimo videa, mimo streamu, freak na našom účte pekol, ako môžete vidieť práve na obrazovke, Bruna Fernandeša, tuším z nejakého 50k peku, tiež untradeable. Takže padol nám Bruno Fernandeš a okrem toho dokonca ešte padol aj Phil Foden. Takže máme dve, ako keby dobré EZZ-ka z Premier League, lebo Foden je aj EZZ-ko, dá sa mu zmeniť pozícia. Prípadne Bruno sa dá zahrať na EZ-ku, SDZ-ku a Foden je EZZ-ko in-game. Čiže kľudne mi môžete dať vedieť v komentároch, že z tohto, čo ste tu videli, čo som také popekoval, že čo by ste mi keď tak postavili za tým, čo by ste mi odporúčali. Mám untradeable Alabu, ktorého obyčajne by som chcel skúsiť, určite chcete mať v týme. Mám teraz toho untradeable Bruna, untradeable Fodena, untradeable Wernera. Takže kľudne, ak vás náhodou napadá nejaký konkrétny tým, tak prípadne mi to môžete poslať napríklad na Instagram, do DMs, možno sa na to pozrieme, alebo na najbližšom streame niečo opäť vymyslíme, uvidíme, či sa nám podarí zakomponovať do týmu aj Bruno Fernandes a prípadne aj ten Phil Foden. Každopádne to bude všetko k dnešnému pack openingu, dnešnému prvému pack openingu. Dal som tu iba také najlepšie veci, takže je to také trošku kratšie. Čo skoro nám začína samozrejme Once to Watch promo, takže budeme nejaké peky otvárať aj u vás na účte. Ak si chceš nechať otvoriť peky napríklad cez SharePlay na PlayStation, tak stačí len dojsť na stream, v piatok o 19. budem na 99% live. No a toľko k tomu. Napíšte mi krak, čo vám padlo za to vo FIFA 23 najlepšie. Určite sem šupni like, daj som odber, zapnúť kvôli pre viac podobného kontentu, videí, streamov a tak ďalej. Vidíme sa čo skoro. Ja sa tu lúčim a čau.